Dnešná četvrtá nedeľa Sviatého postu je zasviaštená pamiatky Sviatého Jána Lističníka, o ktorom si dneska povieme, i mnoho krásnych myšlienok z jeho knižky, ktorú napísal Lističníka, si povieme. No preto nám sa patrí povisti paru slov duže vážnych z dnešného evanhelia. V dnešnom evanheliu sme čuli o tom, že ku Isusovi Hristovi privel jeden muž svojho syna, ktorý bol posadnutý nemým duchom, ktorý ho mučil i trápil, takže tot chlopec mal penu v ústach, sa metal do ohňa, duže s ním triaslo i všelijaké ďalšie strašné prejavy mal posadnutosti. Sa ho prosil Hristos odkedy a vím povedal, že už z detstva mal tak prejav. I otec povedal Hristovi, že prosil jem tvojich učeníkov a apostolov, ale nedokázali ich ho uzdraviti. Tvoji učeníci mojho syna nedokázali uzdraviti. Isus Hristos tak si poťažkali bol, dokedy budú išti s vami, dokedy vás budú trpiti, lebo videl slabosť, slabosť u ľudí, slabosť dokonca i u jeho učeníkov, apostolov. Aj oni potrebovali roky na to, kým sa z nich stali silní, duchovní silní ľudia. I tak Hristos uzdravil chlopca, úplne bol zdravý, postavil ho, perše si domali, že je až mŕtvý, taký bol spokojný, tichý. No on žil, Kristus ho postavil i bol zdravý. A potom prišli za Kristom učeníci a sa ho prosili duže vážnu otázku. Isuse, čom sme ho nedokázali my uzdraviť? A Isus Kristus povil, lebo zlý duch sa dá zdvihnať len molitvou a postom. Vidíte, jaké je dôležité sa dobrý modlití a dobrý postiť za sebe, za svoju rodinu, za všetkých ľudí, že by zlo sa nezakorenilo v našich rodinách, v nás samých peršom rade. Keď chceme pomôcť rodini, farnosti, svitu, treba nám sebe samých uzdraviť od vplyvu zla. A vplyvu zla sa dá odvolať jedine, keď máme molitvu a post. Silnú, úprimnú od srdca molitvu a post duchovný aj telesný. Jeden sviatý človek hovoril tak. Čom máme posty a čom máme poklony v cerkvi? Či by nestačilo dobre skutky, či by nestačilo dobre slovo, či by nám nestačilo dašto počítati, našto máme posty a poklony. I to sviatý človek mudro odpovil, lebo máme aj telo, aj dušu a nie sme už anheli. Keby sme my boli anheli, stačilo by nám len dobre slova, modlitva i dobre skutky. Ale keďže my sme ľudia a máme telo a ešte po tomu hriešni sme, potrebujeme aj telo vycvičiť, aj telo posviatiť, aj telo priniesť Bohu na očistenie, očistiť ho. I na toto očistenie nám praví slúžiť aj to telesný post. No a že by sme ešte lepšie pochopili mnohé veci, ktoré sa týkajú duchovného života, vám prečítam paru myšlienok priamo z knižky Lističníka Sv. Jána Lističníka. Kto to, vám perše paru slov poviem, kto to bol. Žil v druhej polovici 6. storočí. Bol to človek, ktorý sa narodil s božným christianom Xenofontovi a Marii. Už jak 16-ročný odešlo do monastýria slúžiti Bohu a ľuďom. 4 roky bol poslušníkom, potom 19 rokov
bol monáchom u jednoho starca, ktorého na slovo poslúchal, lebo bez poslušania nemôže nikto dospiť na zrelého muža ani v duchovnom živote. Kto neslúcha starších vo víri, kto neslúcha siaščeníkoch, to nikda nedozreje do duchovnej dospelosti. Jak malé dieťa nevrostne na zrelého chlapa, keď sa nenaučí u rodičov, u učiteľov, u mudrých ľudí, takisto i v duchovnom živote potrebujeme dozrievať v poslušaní. I on po tých 19 rokoch takej duchovnej mladosti dozrel a potom 40 rokov žil v Sinajskej púšti. Už jak zrelý človek, veľký podvižník, pustovník, 40 rokov žil v Sinajskej púšti. Potom ho vybrali za igumena Sinajského monasteria, veľmi známoho, ktorý existuje do dneska. Igumenom bol 4 roky a potom sa vrnul nazad do púšti. A počas toho igumenstva ho poprosil jeden igumen inšoho rajivského monastýria, že by zapísal duchovnú múdrosť, ktorú v živote nazberal. A on napísal knihu Listvica, ktorá v preklade znamená rebrík, drabina. Rebrík, ktorý vede pod zemlí na nebo. A my všetko po tom rebríku ideme a buď z neho chpademe a zatratíme sa i propademe sa do adu, alebo dokážeme donesť víru i ľubov ku Bohu do posledného dýchu i získame Cárstvo nebesné i budeme v nebesách. To rebrík, to je náš život. Každý po ním kračame. Buď chpademe a sa rozbijeme, alebo dojdeme do cieľa s Bohom v lásky ku Bohu i ľuďom. Tota listvica je rozdelená na 30 častí podľa veku Isusa Krista, ktorý bol našim jediným najväčším vzorom. Isus Hristos bol dokonalý, v ňom bol Boh v plnosti. Boh môže byť v každom z nás, ale v plnosti bol iba v Isusovi Hristovi. A tak podľa jeho vzoru, podľa vzoru jeho života, ktorý dospieval 30 rokov, potom 3 roky hlásal Evangelie Hristos i 33-ročného ho zabili. A podľa jeho toho veku dozrievania, dospievania bola napísaná aj tota listvica. No a má takú veľkú autoritu, že cerkov ju jej pamiatky zasviatila jednu nedeľu najväčšieho postu v celom roku. Je to veľmi vážená knižka i má pre nás veľký význam a môže byť pro nás mnohom poučený. I vám prečítam paru myšlienok z tej knižky z listvici svätého Jána Lističníka. Sviatý Johann tak hovorí. Bij diavola menom Isusovým, menom Christovým, lebo neexistuje silnejšia zbraň ani na nebi, ani na zemi. Znamená, treba nám každý deň hovoriť Hospody Isuse Christe, Syne Boží, pomiluj mňa hriešne. To je meno, ktoré môžeme my odohnatý od sebe diavola. Nikto inší ho neodoženie, iba Isus Christos, ktorého prizývame v molitvi a prijímame po sviatom pričaštení. Ďalšia jeho myšlienka je, od takých míst, ktoré ti dávajú príležitosť ku hriechu, utíkaj jak od biča. Netreba nám chodiť na miesta, kde známe, že nás bude pokúšať. To je veľmi nebezpečné. Alebo na miesta, v ktorých je veľa zla, všelijaké hrišné miesta, hrišné také korčmy, alebo neznám što, alebo diskotéky a také veci, na ktorých je mnoho nebezpečenstva i mnoho hrícha. Treba od nich utíkať, jak od biča. Dokonca náš jeden sviaštenik, ktorého všetko dobrý ste poznali, otec Vasilij Bobak, hovorí, že mnohé ľudia, ktoré napríklad navštívili Egypt aj pyramidy, prišli domu so zlým duchom, hovoril. On videl také veci a znate čo? Lebo v nich boli pochované ľudia, ktoré sami sebe za Boha vyhlasili. A to je najväčšia diabolovina. A keď tam ide človek nechránený, ktorý nepričašťa sa často, i nemoliť sa Isusovu molitvu, môže príti vysnovať z pyramidy.
Ďalšia myšlienka hovorí, keď človek rozmýšľať o spovidi, to ho strimuje od hrichu, jak úzda. Každý človek, ktorý znať, že bude treba vyspovedať Bohu svoje hrichy, rozmýšľať, čo robiť, i ho to chrániť od hricha. I ďalej hovorí sviatý Jovan, keď človeka diabol pokúšať, že by zhrišil, dávať nám myšlienky, že Boh je milosrdný. O, kľudni sohriš, Boh dobrý prebačit. Ale jak už sohrišíme, diabol nám dávať myšlienky, že Boh je prísny. A čom? Že by sme neprišli ku ňomu. Keď nás lákať na hrích, hovorí, kľudni sohrišaj, Boh prebačit. A jak sohrišíme, nechoď do cerkvi, tam Boh prísny, krutý, tam samé všetko také tmavé, tam radšej nechod. Vidíte, akú má strašnú taktiku diabol. Ďalej sviatý Jovan hovorí, kto pamiata, že raz umre, nikda nebude hrišitý. Nikda nesohrišit. I my sa snažme dosiahnuť, že by sme nezabudali na to, že nám treba raz čestni predstati na súd Boží a žiti večni vo večnosti. A zavisiť od toho, jak my žijeme naša budúcnosť, náš život. Keby sme na to nezabudali, nikda by sme nehrišili. A keď hrišíme, znamená, že zabudáme. Ďalej sviatý Jovan hovorí, nebude nás Boh obviňatý z toho, že sme nerobili zázraky. To nie je povinné. Ale budeme obvinení, keď sme neplakali o svojich hrichách. Vidíte? Keď nebudeme oplakávať hrichy, keď nebudeme prichádzať na spoviď a s pokorou ich vyznávať, toto nás obviniť, toto nás zahubiť. Ďalej sviatý Jovan hovorí tak. Nič tak nevyháňa Sviatého Ducha od nás, jak hnevlivosť. Keď človek je prchký, vybušný, keď kričí i je zlostný a zlý na druhých. To vyháňa Sviatého Ducha. Ďalej sviatý Jovan hovorí, za jaké hrichy odsudíme bližňoho, do tých presní vpademe i my. Na to veľký pozor dávajme. Neosúždajme nikoho, bo sa nám presne toto stane. Tak Boh dást nám takú slabosť nás pochabiť bezpomočných, že toto presne sohrišíme, što teraz kritizujeme u druhých. Ďalej hovorí, kto poznať svoje prehrišenia, kto vidí svoje slabosti a hrichy, ten si ovláda jazyk. Nebude jazykatý. Keď človek vidí svoje chyby, nebude jazykato hovoriť o druhých. Ďalej hovorí, kto klame druhých, neľúbit. Neznať ľúbity. Len ten, kto neľúbit, oklamávať druhých. Ďalej hovorí, strimujte si črevo, strimujte žalúdok myšlienkou na oheň večný, ktorý by nás čekal, keď budeme len žalúdok kormiti. Treba pamätať na to, že nie na kotli miasne celoroční sme my stvorení, ale na dobré diela, na službu, na to z nás Boh sotvoril a netreba furt len žalúdok sa starať. Ďalej hovorí pre mladých ľudí, hlavne, ale i pre starých, ale hlavne pre mladých. Keby ženy sami od sebe prichádzali ku mužom, nikto by sa nespasil. Znamená, je veľmi dôležité, že by aspoň ženy mali rozum, keď muži nemajú. I na to veľmi je užitočná hanba, svedomie, čistota, múdrosť. Za to panenstvo sa nazýva cirkevnoslovanský cílo mudrie. To je mudré divča, ktoré chráni si panenstvo až do sobaša. Keby nebolo takých mudrých divčat, to všetko by pohybli vo ani. Ďalej sviatý Jovan hovorí,
Keď takto zvíťazil nad vášňou lásky ku peniazom, sa zbavil mnohých starostí. Ale ten, kto sa nedokázal zbaviť lásky ku peniazom, sa nedokáže čisto modliť. Nemá šancu. Furt mu budú chodiť tí peniazy po rozumí. A boli ako veci, ktoré kúpiť by chtiel. Ďalej hovorí, buďme mudrejší jak vtáky, bo vtáčky sa znajú nestaratí o zbytočnosti. A my sa veľoraz nerozumní. Trápime i staráme i bojíme o veci, ktoré sa netreba bojať. Nikto by nemal, ďalej hovorí, pri molitvi robiť nejaké inšie veci. Keď sa modlíme, máme sa moliť. A nie rozpiľovať kadeči. Ďalej hovorí, tot, kto sa bojí, je pyšný a ctižiadostivý. Keby sme sa my nebojali o samých sebe, by sme boli pokorní. A keď nie sme pokorní, keď rozmýšľame, jak to my budeme pred ľuďmi vyzerať, jak to náš život, to my chceme mať vo svojich rukách i všetko riadiť, keď sme pyšní, vtedy máme strach. Strach odhaľuje našu pýchu i našu ctižiadostivosť. I hovorí Sv. Jovan, od tej pýchy ctižiadosti nás Boh očisťuje, uzdravuje rôznymi utrpeniami. I za to, keď nám prichádzajú v živote všelijaké možné trápenia, znajme, že to nás Boh líči. Nás uzdravuje od veľkej pýchy. Aspoň toľko je vám chtiel dneska prečítať, je ich o mnoho vecej, ale nedá sa všetko naraz. Naj Boh nám pomôže, aby sa toto sviate slova zasiali do našich duš, priniesli nám užitok, nasytili nás duchovní, teraz v tom časi veľkou postom, keď presne takýmto vecam by sme sa mali venovať, nimi sa kormiť, nimi sa zaoberať, nasycovať každý deň. Sláva Isusu Christu.